ho dávat. On to má takový divný. To tak po celé ruky nechce odmotať. Má toho to vymote. To nejako zvládneme. To je môj nový náramok. To je môj nový náramček. Hadový. Poďme si chodiť. Dobre, hotovo, pustíme. Počkaj, ešte ja ho uchytím, že ja som ho držala. A Dominika drží hada, poďte na to. Natočuj. Pekného hada. Pustím ho. A vypustenie slávnostné po dlhom chytaní. Počkaj, aby sme to videli, že ho púšťaš. Púšťam ho, nebudeme ho štýrať. Tak nech si ide do čuba. A jede. Ty sa pakuje rýchlo. To už nemôžu nevidieť.